Ale aj si svojej mame aj povedal, že tam nechce zabiť, bolo to z rodiny, ale teraz by som povedala, že mu Chyť ho. ale neviem, som povedala, že chcela, že mu vôbec, ako nič, akorát nemôžem fakt dostať hladná, ale keď dostanem hladná, tak mi je navrátená. Ja som včera som sa pozabudila, som zaspala, som sa nenáhla, som sa pozabudila. Jo, tak, ježiš. Ale mali ma to hovorila, som si jedla. Čo mu robíš? Cyruško, chyť ju. Chyť ju, Cyro, chyť ju. Dobre, no, čau, au, čau. Janka, pozor, lebo teraz kebyže dostaneš nejaký úder. Čo to bolo? Čo to bolo? Chyť ju, Cyro, chyť ju. Číslo? Tu som, vieš.